umelecké diela. S tým, že si vyrobili formy a to bola ako, to bol bočák. Hlavná činnosť výroby bola vysokonapäťové izolátory. Na vysokonapäťové stožiare a vedenie. A boli tam bokom títo umelci, ktorí robili takúto činnosť. Tak keby som ich požiadal, možno, že by odliali voľakú sošku Fica a Kaliňáka a Erika Sunara a možno, že by proste, možno by sa to ujalo. Mohli by to na Vianoce urobiť také jasličky, pardon. Počkajú, Hlavák. Počujú. Není vylúčené, že by to malo aj komerčný úspech. Čiže by sme na to možno sa aj voľa ako finančne popravili. Ešte kebyže dáme k tomu bónus in ten kontinenčnú ponožku. Aha, čiže áno. Čo s nima robiti? Bum, trest, dým, boriti. Už som im to zakázal, ako dôstojník Československej z ľudovelej armády. A oni furt spomínajú tú ponožku. No a prečo je to ponožka? To nie je ponožka potom. To je návlek. No on sa podobá ako ponožka, tak nejaký názov to musí mať. Fúr je to ponožka, že ponožka je na päte lomená. Čiže to by tam moc nepasovalo. A potom príplatok by mohol byť tá masturbačná vložka. Áno. Pre komunistov by sa vyrábali červené ponožky, pre fašistov zelené. Hujta. Čo s nima robíte? Bum, treským poriti. A Pellegrini mu by sa také dúhové vyrábali ponožky inkontinenčné. A štátnické návštevy by prišiel by Pavel generál, dostal by... Áno. Tiež takú LGBT ponožku s masturbačnou vložkou a Pellegrini by mi to daroval. Každý štátnik by dostal. Hovorím, keby bola rakúsko-uhorská CK armáda, teda Císarsko-kráľovská armáda, tak by som im dal potrestať. Dal by som im vyrúbať za hente reči 10 korbáčov. Nemôžu oni urážať nášho vysoko cteného a milovaného pospolitým ľudom pána premiéra a pána prezidenta. Fuj, je to báči. Inak vy ani neviete, čo sa momentálne deje. No, sem s tým, som napätý. V Hollywoode bude film a bude sa to volať Atentát na Johna Fitzgeralda Kennedyho a hlavná úloha bude náš premiér Robert Fico. On bude hrať toho Kennedyho. No, neviem, či by v tomto filme Kennedy zostane živý a preletí stíhačkou do Rooseveltovej nemocnice v Bystrici. Stíhačka, to by mu nestačilo, to by musel mať voľaký Boeing. No však bude mať nejaký Boeing, alebo F-16. A stíhačka Boeing nevyrába tieto stíhačky z dlhého dole. Nie, ja som to už počul, Elon Musk má pripravenú tú raketu a ona to obletí rýchlo. Aha, no tak mali vyhodia ho padákom Fica v takom module a pristane presne v Rooseveltovej nemocnici. To by nemuselo dopadnúť špatne. Co? No. Tak je to dobre. Tak to bude len film, tam sa mu nemá čo stať. A tiež budú v ňom strieľať, a tiež v tom filme tiež budú po Ficovi strieľať tak, ako teraz slepakmi. Igen. As. Ale slepakmi z toho protiletadlového gulometu. No, existujú aj do toho slepáky. Neviem, podľa mňa... Fico má na starosti tú dubnickú výrobu s nábojmi. Fico, či nie Fico? Kaliňák to zvládne. Tak tento zariadí. Dobre. Čiže vyrobí slepé náboje do protilietadlového 30 mm gulometu. Ano. Kanóna teda, to je už kanón. Aby proste sa nestala nejaká vážna udalosť zase. Proste budú po ňom páliť slepými nábojmi z 30 mm protilietadlového kanóna. A z toho rotačného. No. Lebo tam je zásah asi o 60% väčší ako z obyčajného. A čo bude po tej operácii najzaujímavejšie, lebo on sa o 2 týždne z toho spamätá, akože vo filme. He. A hneď pred nemocnicou sa udobrí s Máriou Troškovou, skočí mu dole na taký spomalený záznam, bude, že Fico bude tak krývať a ona mu tak spomalene skočí do náručia, udrží ju. Nem sa retlek. Toto je toto. Vidia toto. Oni píšu scenáre takýmto filmom? Áno. Ale v tom prípade to je dobre. Dokonča ten scenár dokonca, ho tam píšu, dopíšu ho. Prosím pekne. No, končí to tak, že pôjdu na Lubčiansky hrad so takou, tam je taká veľká posteľ a nebude sa ukazovať porno, skočia do tej baldachinovej postele s tými závesmi
Akurát to tam bude buchotať a ahkať. A Fico bude kričať čest práci, čest práci, čest, čest, čest. Perse. Takto, videli film Fantomas sa hnevá? Videl. No, tak Fantomas tam štartoval raketou z toho zvežetoho hradu. No. Z vnútornej tej časti toho, tej veže. No, takže co tak, možno, že tam na tom hrade... Co tak bude strážiť? Neviem, to, možno, že tiež má takú väžu tam, kde by mohli túto raketu pre pasažierov umiestniť, či áno? To by nemuselo, taký dopadol špatne, čo? No. Ja som videl toho Sotáka s tým Traubnerom na tých vozičkoch a Soták mal takú cigaretu Kubána a fajčilu vo veľkom. Cigaru, Kubána. Ináč Traubner bol, ten bol odborník, čo sa týka neurológie. To znamená, že operácie poškodených častí nervových vedení, to znamená chrbtica, eventuálne mozgové príhody. On za svojej aktívnej kariéry bol dobrý odborník. Igen. Dobrý. Dobrý, len... On sa nemotal do žiadne. No. To chcem povedať, že tým starým ľuďom, rozumiete, keď prejdú určitý vek, tak no, to je, no, no. sa začne prejavovať efekt Liguere. Viete, čo je to efekt Liguere? To postihlo Gašparoviča. Potom Liguere už stárajú chujoviny. Jeho nič nepostihlo, počujú. Gašparoviča nič nepostihlo, on sa s tým efektom narodil už. Ano. Rozumiem. No, takže on jazdil na babe. Na závodoch na babe. Na pezinskej babe jazdil. No, to mohlo vyzírať. No a potom odstrelil toho svojho honca. Lebo nie každý polovník odstrelí svojho honca. A to sa málo komu podarí, väčšinou. To nie je také jednoduché. Nie, lebo tí honci po novom, už ja keď som chodil voľa kedy na spoločné polovačky, tak museli mať reflexné vesty. A to si videl z diaľky, že to nie je zver, ale že je to človek. Igen. Reflexné vesty mali. Povinne. Ale kvôli bezpečnosti. No. No. Ale že keď strelil toho honca... Tak Gašparovič prišiel k tomu a povedal, jej, ale čo? No, sa čudoval, strašne sa čudoval tomu. To bodaj by nie, ja by som sa... Áno, normálne bol taký prekvapený, tak sa usmieval, ale čo? A to není divý, ako je môj honec, no toto. No, tak možno, že tam opomenuli voľakú bezpečnosť, no. Alebo proste, a kto za to nesie teraz zodpovednosť za ten počin? Nič, to nejaký polovník zobral na seba a to, že povedalo sa, že sa to strelilo omylom niekde z boku a to ten dostal, tuším, nejakú podmienku a neviem, ako to dopadlo. A? Ale skrátka, jasne, všetci vedia, že to zastrelil Gašparovič. Aha. Teraz, keď ho tak vidím, ako prezidentka prijala tohto ostrostrelca, ináč, možno, že by sa s ním mohol natočiť s Gašparovičom nejaký tiež taký film, také niečo, že Liguere. Počkaj, to by akci nešlo. Lebo tam Ričo? V tomto filme... To tak je nedali film, by sme mu ostré, samozrejme. Dali by sme mu slepáky Gašparoviču, aby nám tam neodbachol nejakého kameramana. No tak potom, áno, súhlasím. V tom prípade nech sa páči. Bezpečnosť na to všetko. Môžu začať. Áno, natáčať. Tak majú na to všetky technické prostriedky, teda kameru, tak nech sa páči. Jasné, a čo sa týka písania scenárov, tak oni to majú už zmáknuté. Ja si Ivana pozriem sem. Ja sa už spýtam na organizáciu spojených nádorov. Nádorov. Áno. Viem, to bol veľmi významný výrok, to sa zapísalo do análov, aj do kanálov slovenskej kinematografie. Aj do kanálov sa to zapísalo. Aj Fico je vo všelijakých análoch už. No tak áno, to vieme, ale... A Pellegrini ani nehovorím. Áno. Ten je napevno zapísané vo filmoch, vo tých análoch.
Ja aj tak, aha, no tak bez pochyby toto, o tom nepochybujeme. To je proste dogma, to je axioma, politická axioma. Igen. No dobre, tak keď ja už takto bojím, mienia, napísa ten, mienia napísa tento scenár, ja im budem v tomto držať palce. Nech sa páči. Pustia sa do toho, čím skôr tým lepšie. Nech sa aj my ako slovenský štát, ako Slovenská republika, takýmto spôsobom zvýrazníme v zahraničí. Áno, áno. Možno, že to od nás možno kúpi. Že áno. No a... Alebo nekúpi. Ináč by mohli natočiť ešte ďalší taký seriál pre domácu televíziu Markíza. A volalo by sa to Roosevelt nemocnica Hope. Tomu ako si nerozumiem. To je, ono bol Chicago Hope, taká nemocnica, a toto by bol Roosevelt nemocnica Hope. Igen, no už je to všetko jasné, nič netreba prekladať, všetkým rozumieme. Áno, múdro. Rozmýšľam. Toto by iste malo komerčný, toto by malo komerčný úspech, si myslím. A hlavný toto primár miesto Sovu by bol Kaliňák, primár Robo Kaliňák. Áno, však aj on je doktor. To je jedno, jaký, ale normálne je doktor. By tam naklusal a pomáhal by však mu. Doktor, šutaj nie? Eštok a viete, čím by operovali? Operovali by kosákmi. Ale, to by boli potom, áno. A aj kladivami, to by boli aj ortopédi, aj chirurgovia zároveň. No tak kebyže sa nepodarí operácia, tak by dorazili kladivom. Prečo? Však kladivom sa niekedy aj... V ortopédii, keď sa operuje, tak sa musí používať kladivo a dláto. To sa musím spýtať Kotlára, ten je ortopéd. Áno, to sa používa. Keď sa osádza do kosti nejaký, proste nejaký titanový prvok, tak tam sa aj vŕta, aj dláto sa používa, aj kladivo sa tam používa. To nevedia? Neviem, to neviem. Zaostali. Tak už to vedia teraz, čo sa týka chirurgie a ortopédie. Ortopedickej chirurgie. Tam sa používa kladivo, vrták, vrtačka, dláto, rôzne prvky fixačné, akožto šrouby, klinčeky, eventuálne kadejaké titánové dlahy a podobne. Takže takto. Za mnou teraz, jak som na penzii, tak chodí za mnou Róza. Viete, ale toto počujem prvý raz. To nespomínam. No, chodí za mnou Alzheimer s sklerózou. Aj tak, aha. Navštevuje ma často. Áno, to ešte neráčili sa. O tom sa ešte neráčili zmiňovať. O tomhle. A skleróza je vynikajúca. To keď odíde, no, zabudnete hneď na ňu, zabudnete. No, je to, volá čo, je to také zo sklad. To znamená silikáty. Kremík, to sú silikáty. Áno, tu keď rozstavíte, tak môžete mať z toho aj voľakú kompaktnú hmotu. Najhorší je ten Alzheimer. Lebo aj kosti existuje substancia kompakta, kostná hmota pevná a sú tak substancia spongióza. Kostná hmota spongiózna. Ináč. A preto tam sa... No? Slovensko vyhralo v súťaže pamäte. Že pamäť slovenského národa je najkratšia, má len 5 minút. Ja myslím, že má menej ako 5 minút. Myslím, že tak 30 sekúnd. No ja zabudnem, čo poviem, to zabudnem hneď. No lenže... Kebyže sa ma spýtate, čo si povedal, ja by som nevedel. Správne. A tí doktori, čo by toto mali liečiť, tí už zabudli, jak sa to liečí. Tí sú na tom ešte horšie, ako pospolitý ľud. No. Tí už úplne, tí proste... Takže na koho sa teraz máme spolehnúť? Jedine sami na seba. Teda budeme sa liečiť bylinkami a kadejakými prírodnými. Ja sa nebojím, je tu Rooseveltová nemocnica, to istí všetko. Na toto som práve zabudol. To znamená, že aj ja to už mám, už a mňa to chytá, tá skleróza. No pôjdete na urgentný príjem, tam vás zobere ten doktor, neviem, jak sa volá. Ten, čo hovoril, že slušne sa choval Fico. Nič iného nemusíte robiť, len musíte sa slušne chovať a chcieť sa vyliečiť. Hotovo. Rozumiem. A čo keby som si tam pozval aj pána Kufu, toho kňaza katolíckého? On tam je, on tam automaticky dáva, to znamená, že vždy je taká večerná omša.
A tam dáva rozhrešenia tým ľuďom, čo niečo urobili a lieči sa, liečia sa. A normálne má také vedierko, ano, s takou tyčou, na nej má špongiu a svetí tých ľudí a to špongiovým po hlavách búcha. Kúfa. Aha. Dobre, nie, ale aby to mal nacvičené, aby náhodou tou palicou neublížil akomu. Nie, to je meká, to je taká veľká špongia, akurát hlava vám zostane mokrá celá. Rozumiem. My sme sa takto na základnej škole v triede hádzali špongiami mokrými, až do chvíle, keď jeden môj spolužiak trafil učiteľku, ktorá práve otvorila dvere do tváre. Aha. No, potom z toho bolo riaditeľské vyšetrovanie. Rozumiem, vedia si to predstaviť. Hej, lebo ja som terorista. Hádzali. Mali sme tam ale tri špongie a teraz sme sa hádzali. To vždy pristalo na stene väčšinou, tam flak mokrý. A učiteľka otvorila dvere a schytila to rovno do ksichtu. Že predstavte si, že v Myjave Jakubec hovoril, neviem, či sa dá na to spoľahnúť, že Peťulko dostal aj niekoľko zásahov vajcami a s paradajkami na Myjave. To by som pochyboval. Myslíte? No Jakubec to hovoril, to je spoľahlivý zdroj. Už, ale už vo funkcii prezidenta? Alebo. Áno, teraz však pred dvoma dňami tam bol na Myjave. Ja aj tam ho vypískali. Že tam, áno, a vypískali a ešte ho aj ohádzali paradajkami a vajcami. To je strašné, rozumiete? Tu sa nadáva na Čaputovú, že čo je, a títo ešte nie, že len nadávajú na toho Pellegriniho, ale hodia doňho vajcia a paradajky. To je také dehonestujúce. My si vôbec nevieme vážiť našich prezidentov. Nie, ani nie tak prezidentov ako potraviny si nevieme vážiť, lebo pozri sa, keby náhodou tieto vajíčka sa dali na charitu, tak koľkým ľuďom by to pomohlo? Napríklad ja som... Ale oni hádzali záprtky, Baťa, záprtky. Aj tak to potom nie. Ja som predvčerom bol v Kauflande, jak som išiel von, tak tam stál taký zubožený pár, taký chlap, ale čo cirka 43 ročný, s takou ženičkou a pýtali si jesť, tak som im to, čo som mal nakúpené, tak som im z toho dal. Vy ste dobrý človek. Ne, to ja nehovorím preto. Minerálky, pagáče som im dal. Dobre. Išiel som im ešte kúpiť, lebo si chceli vysmažiť takú hydinovú rolku. Nebolo to drahé, no, ale oni tam boli už vyhliadnuté, tak som im to bol kúpiť. Kúfra som im dal toto a bol som im kúpiť ešte toto. Vy ste lepší ako Smerák, lebo Smerák toto by nikdy neurobil. Nikdy by to neurobil Smerák. Uh-huh. Tak ja som to neurobil raz, lebo vidím, že tí zubožení ľudí... Vy ste skazení, vy nie ste v Smere a Hlase. A tam ma nepríjmu. Tam sú, to tam sú oni... takí sporovliví ľudia. Oni len pre seba hrabú. Aj majú to heslo... To heslo, že každé hrable k sebe hrabu, je od Smerákov. To vymyslel Jariabek, aj spieva o tom. Áno. A mimo iné spieva aj tú pesničku, že išli ženy s hrablami, našli, viete čo, s vajcami. Našli chuja s gulami. Aj, ale Jariabek to tak operne vie podať. No, a ja to viem takto podať. Samozrejme, že to je ľudová pesnička, to je známa ľudová pesnička. Pekná. No. Išli ženy s hrablami, aj. Cez potok kyšanďálom, stratil gule aj chobot kyšanďálom. Išli babky s hrablami kyšanďálom, našli chuja s gulami kyšanďálom, aj. No. Zvuková konštanta. Ja to poznám v inej variante, našli kokot s vajcami. No dobre, ja to nechcem takto, tak našli chobot s gulami, no. Aby som to netakto opozlo, nevyjadrúval sa. No. Tak to je bežná komunikácia dneska. Ale fuj je to. Áno, to... Fuj to. To už zaviedol Smer. No nejebe vám to všetkým. Tu sa na mňa vyonanujú všetci tí sudcovia a prokurátori. Nie sudcovia, prokurátori. Že budú áno. Normálne, že ho postavia do stredu a oni tí prokurátori budú masturbovať na neho, striekať semeno. Vyonanujú sa na ňom. Áno, toto, tieto výroky, pamätné výroky pána Fica by sa mali spísať, to by bola celá kniha. Škoda, že voľa sa na to nepodujal. Nejaký ja som prokurátor, môže začať Žilinka. Pozabúdal. Žilinka nemá takéto básnické črevo. On proste on bicykluje a športuje a dáva kadejaké statusy pomílené.
Takže neviem, či Žilinka je zrovna tá vhodná nezdá persona. Nezdá sa vám, že ten Žilinka je trošku mentálne vrznutý? No, takto. Počul som to už od veľa ľudí, ale tak k tomuto sa ja ako prokurátor vyjadrovať. Lebo on obyčaj, každú hlúposť, on to tak pekne vie podať, tak vážne a dôležito. On takú sprostosť, s takou vážnou tvárou, vidieť, že tomu verí, verí tomu, čo on povie, on tomu verí. No tak musí. Jak ten cintorín z tej prvej svetovej vojny, čo ho mali zničiť? Áno, na ktorom z prvej svetovej vojny bol a on ich hneď už označil za komunistov. Áno. Tak označili ich za proste... Ešte ani učiteľov. Neboli komunisti vtedy, neboli ešte. Áno. Že je to hanobenie miesta posledného odpočinku, povedal. Áno. No, že to bude vyšetrovať. Ale tak závery vyšetrovania neboli zverejnené. Ja by som sa rád dozvedel, čím sa to vyšetrovanie skončilo. Báťa, tu sa vyšetruje semafor 2-3 mesiace. Tu Ficov atentát sa ani nebude vyšetrovať už. Ne? Počujú. Ja, ako dvaja bačovia, voľa kedy, taký jeden 30-ročný a jeden 33-ročný, čo tuto susedné dedine mali ovce, ale 200 oviec mali tam, nie svojich, mali ich tam len tie ovce proste sa o ne starať, tak v okresnom meste tu narazili do semaforu, presne tak, jak kapitán Danko, ale o voľakej 3. ráno. No, a na druhý deň, samozrejme, že tam nechali pri tom náraze čelnom, aj tú ŠPZ-ku, teda tú štátnu poznávaciu značku. To je normálne, to vidíme. Tam im padla pekne a na druhý deň ráno som videl z okna, jak tam policajti pochodujú po ich dvore s tou značkou a jak hľadajú páchateľov. Lebo to je taká bytovka, kde býva viacej rodín. A tam sa pýtali tých susedov, že či nevedia, či je to auto, je toto. Uh-huh. A keďže tam objavili aj to auto, tedy to bola tuším červená Felícia. Ešte malo aj čelné sklo poškodené, lebo oni neboli pripútaní. A hlavami, ak narazili do toho semaforu, tak treskli čelom aj do čelného skla. Do predného skla. No, takže policajti... Neviem, či bolo, asi nebolo. Policajti hneď vedeli, že kto je páchateľ. Takže hneď to mali uzavreté. Ešte v ten deň. V ten deň, čiže ráno o 3. to spáchali. A policajti to ešte v ten deň uzavreli. S tým, že páchateľa potrestali. Samozrejme, že boli pripití. No, takže situácia je jednoduchá. Zamýšľam sa policajti... nad tým slovom, že páchateľ, to ako nejaký ten, čo má pach, ide niekde. Aj. Oni zase to, tieto názvy. Ujasníme si pojmový aparát. No. No. Takže páchateľ je ten, čo volá, čo spáchal. Ale niečo oni to tá. Ja že nie, že páchne, ale ten, čo niečo spáchal. Ja že prdol, alebo tak. No. Takže policajti to vyriešili, taký istý prípad zvalenia semaforu. Ja som okolo toho semaforu ráno, ale okolo 5:45 išiel. Presne okolo toho semaforu. A videl som, jak je zvalený na bok. Presne tak, jak ten Dankov. A tí policajti z tohto okresného mestečka to vyriešili behom voľakých 6 hodín. Už aj to mali, prípad páchate potrestaný, uzavreté, behom voľakých 6-7 hodín. Dobre, ale oni neboli predseda Slovenskej národnej strany. No to neboli. Ale ďaleko k tomu nemali. Lebo tiež tam zakladali ohníky, preskakuli ohníky, ujúkali... Mali radi Slovenskú národnú stranu, takže ďaleko k tomu nemali. Ja si myslím, že tí policajti nemali takto zbytočne rýchlo postupovať, aby sa neunáhlili. Mali pekne pomaličky vyšetrovať pol roka, rok. Možno tri roky. Neviem, kde sa berie tá láska tých slovenských ľudí ku komunistom. Že či na horách nerastie, v poliu nesejú tú lásku ku komunistov. Tak. A kde ju ľudia berú? Ale jakých peniazok však tí komunisti? Za komunistov sme sa mali to ako hovada. Ako? Na horách nerastieš, poli ťa nesejú. Rovná čiara na hora, zas hýbaj dole, vlní sa jak u nás. Žitko na sto dole,
EKG, EKG, kde ťa ľudia berú? Aj mamka plostková má srdce boľavé, aj mamka plostková má srdce boľavé. Len treba si tu to EKG vymeniť za tú lásku ku komunizmu. No, dobre. Počúvajte. To bola veľmi dlhá kultúrna vložka. No, prosím, teraz ma napadlo, že keď človek má bypass, nemusí nosiť na srdce strojček. Nemusí, nie. No, dobre. To strojček som vtedy, keď je voláka ťažká arytmia. No, moja mamka nosila strojček. No, strojček implantujú vtedy, keď to srdce má autonómny nervový systém, ktorý není závislý od mozgu vo všetkom. On funguje automaticky a keď sa poruší tam tá rytmika, teda vznikne arytmia a tá arytmia sa nedá napraviť, alebo sa nenapraví sama, tak vtedy to rieši kardiolog možno takýmto spôsobom, že dá mu implantovať strojček. Počujete, teraz ma napadlo, že Fico mal vlastne... Teda kardiostimulátor sa to volá, kardiostimulátor. Ano. Fico mal obrovské šťastie, ma napadlo. Jak to? No keby to sa šmykne ruka tomu cintulovi a odstreli mu cicinu, to by ste videli. Určite by mu neodpustil. Už to by mu už neodpustil. Myslím, že nie. Vedia, že majú pravdu? No toto ma nenapadlo. Báči, oni sú hlava. Oni sú hlava. No, pekne. Ostalo by mu medzi vajcami prázdno. Ale takto, báči. Je otázka a čakáme na ňu odpoveď, či vôbec z tej pištole voláke projektily vyleteli. To je otázka. Čiže nad tým sa zamýšľať my zatiaľ nemusíme. Dokiaľ túto otázku nebudeme mať zodpovedanú, tak hen také veci sú irrelevantné, áno. Teda bezpredmetné. No, musíme tomu veriť, ako keď ten Mojžiš zabodol tú palicu do Červeného mora, musíme tomu veriť. On ju nezabodol, on utrel po hladine mora. A more sa rozostúpilo, rozišlo. Veľké vetry vysušili to morské dno a Mojžiš tady aj so svojím ľudom prešiel. On nezapichol palicu, on v ňou pleskol po tej vodnej hladine. Igen. Tak to je zaujímavé toto. No. Lebo v tej Biblii je veľa takých všelijakých vecí. Napríklad, že voda sa mení na víno. Není to pravda, je to obrátenie, lebo náš kamarát Peťo Bolebruch mení víno na vodu. Vypije víno a pustí vodu. A to je degradácia vína. No. Jakže sa mení degradácia? Na ocot. Pozor, postoj. No. Postoj. V rámci normy neodstrihnite mi z uniformy. Aha. Takto. Víno degraduje na vinný ocot. Tam sa spustia procesy, pokiaľ to víno necháte na teple, hlavne biele víno, tak v ňom sa začne tvoriť vinný ocot, že áno. Ono začne byť viacej kyslé a tak ďalej a tak ďalej. Ono sa nemení na vodu. To nie je zase. Inak ma napadlo teraz v tejto súvislosti, aby mi neušla myšlienka. A čo kotko dá? Mňa napadlo niečo úplne iného takého, že keď si Fico v tej handlovej dal nejaké tie, viete, také, jak sa tomu hovorí, no, štamprlíky. Viete, do každej nohy jednu, tak mohol mať celkom dobre dezinfikovanú tú dutinu. Tak sa mu to nemuselo zapáliť. Hersehat, určite voľakú dobrú slivovicu si dali. Áno, to je pravda. Áno. Črevný trakt, proste gastrointestinálny, to sa volá odborne, že gastrointestinálny trakt. A ten pravdepodobne si on takto vydezinfikoval. A preto sa tak rýchlo vyliečil. Áno, áno. A možno, že sa tak aj liečil v tej nemocnici rýchlo. Možno, že mu to aj polievali. Normálne, že mu to polievali vždycky, že a dneska ti dáme 4, 5, 6, ide, nech ale to z teba. Bát. Nech to z teba vyjde, Robo, nech to ide. Nie, to by žiaden doktor neurobil, lebo vie, že to v takých už potom veľkých dávkach, že je to žieravina, že to ničí sliznice, či už čriev, alebo proste pažeráka. No ale zoberte, že by tá poloplášťová strela, všetky tie stružlinky by to vynieslo. Sice neviem, ako by sa s tým cikalo, to už asi horšie. No, to sú tie také veci vysokoodborné, do ktorých sa ja púšťať nebudem.
ale tie technické veci som im ozrejmil. No. A títo lekári, ja očakávam, že dajú konkrétne a vysvetľujúce stanovisko, jak je to možné, že sa tak rýchlo pán premiér vyliečil. Že nám to ozrejmil. Jak sa volala tá... Žiadne embargo. Počuť, my sme neni voláka vojenská chunta tuto. Kto natočil ten... vypráva, že sme demokracia a zapad. Kto natočil ten film Svinia? Neviem. Nevidel som to ešte. Šoltes napísal scenár. Môže aj teraz. To znamená, že toto by trebalo, kým je to čerstvé, trebalo by to nafilmovať. Igen. Toto je na Oscara. Bez pochyby, o tom nepochybujem ani sekundu. Prvého Oscara by dostal ten film od Oscara Világiho. Igen, to je ten relevantný oný človek, ktorý by mohol sa do tohto práve že zapojiť. No. A prišli by aj fanúšikovia z Dunajskej stredy a vítali by vyliečeného Fica. Áno. Aj so slovanistami by sa bratali a vítali by ho futbalovými onými píkrikmi. Ale veď tak, ja myslím, že slovanisti a celkovo SNS a Maďari, že sa moc voláko nemali voľkli v láske. To je práve, že sa nemali, ale teraz by sa mali. Ale kedy nastal takýto obrad? Jak sa Danko stal predsedom Slovenskej národnej strany? Je, oni sa stále nenávidia, tí fanúšikovia, ale tu by nastal ten, že prišiel by páter Kufa a on by udobril. Tomu neverím. Nie. Páter Kufa má charizmu. Aj rusizmu. Ne. No dobre teda. Páťa, musím už ísť, skončíme. Dobre, už sme kona. Povedali sme veľa faktických pripomienok. Ďakujem. Áno, ale to aj veľa podnetných, lebo skutočne ten scenár by bolo treba napísať a dokončiť. No. Dobre. Vyslom hálášro, Máci. Vyslom hálášro. Vyslom tlátášro.